Radšej si pohostím bezdomovca čučom, ako sa nažerem žrádlom vo vlastnom byte a zachránim si život. Jeden. To mi majú jeho vysti vyklopávať na steny a žrať nervy. Fízli, cajti, skurvený. Ešte som ho aj za kilo aj prichýlil. A vy, sráči, ja sa viem na súde aj pred krížovým výsluchom sám ochrániť. Aj obhájiť na súde ako Černák. Tak si pamätajte, kto si bude do ryti srať. Koko Čipiča či koko Duholiča, vy buzeranti. Tu mám knopové náradie, ďurové. Boli asi strojček a aj kosku. Zlatú, ošúchanú, limitovanú edíciu. A takto mám krásny byt prerobený. Radšej jedného bezdomovca zachránenú dušu, ako keby ho mal taký kokot bystrický z Nemiec vyhodiť na ulicu a krásny byt. Delonži, že kávovar či piča, že guláš či hovno v riti, Franci. Vám už jebe na prašinu, kompletne. Ja si na magnet nemôžem otvoriť dverávy, hej. To radšej si budem oné. Štrngaj kľúčmi na námestí, vy kokoti, za 100 000 byt, za 150 000 byt za 42 000 prerobený. Za 4 000 vy kokoti sprostí, vy neviete ani matematiku ovládať, fízli, cajti, skurvení. Pre Zurindu, pre CIA, pre Matoviča. Debili, krepí, hovna, sprosté, viebanci, skurvení.